Ahojte, pozdravujem vás tentoraz z Holiča. Nám sezóna ešte nekončí, aj keď máme koniec septembra. To nevadí, stále jazdíme a testujeme a využili sme túto parádnu príležitosť a tento krásny deň na to, aby sme sa prišli sem do Holiča pozrieť na veterány a na preteky na mestskom okruhu. A zároveň vám využijem túto príležitosť, aby som vám povedal niečo o tejto motorke. 790 KTM Duke, novinka pre tento rok. My už sme test na ňu tohto roku robili, kolega Peťo sa na nej vozil a jazdil na nej aj na okruhu, to ste si už mohli prečítať. Ale to, čo sa nám vtedy nepodarilo, boli dve veci. Nestihli sme natočiť k nej video a nestihol som sa na nej povoziť ja. A bol som na ňu veľmi zvedavý na túto motorku, na tento dvojválec. Tak preto som si to takto na sklonku sezóny pomerne narýchlo dohodol s importom a som veľmi rád, že mi vyšli v tomto smere v ústrety a ešte v týchto dňoch som si túto motorku mohol vyskúšať. Takže poďme sa na ňu pozrieť bližšie. KTM je značka známa svojimi motormi, buď jednovalcami alebo vidlicovými dvojvalcami. Tento počin, ktorý tu vidíme, je nový krok pre túto značku. Pustila sa do sveta radových dvojvalcov. Veľmi logický krok, prečo ten motor je menší, kompaktnejší ako porovnateľný vidlicový dvojválec. Tým posunutím tej kľukovej hriadele sa dá dostať z toho taký charakter podobný tomu Včku, čo dneska využívajú všetci ostatní výrobcovia, takže KTM do tohto segmentu prišla. Určite ten motor je aj lacnejší, čo potom môže sa prejaviť v koncovej cene, čo určite poteší každého. Takže pre KTM nový krok, vstup do sveta radových dvojvalcov a musím povedať, že sa im to hodne podarilo. Bol som zvedavý, aký ten motor bude. Keď sa na neho pozriete v tejto motorke, je neuveriteľne malý, neuveriteľne kompaktný. Z takéhoto bočného pohľadu nezainteresovaný človek si kľudne môže povedať, že to je jednoválec. Na tej montážnej šírke je trochu vidieť, že je teda širší ako 690 napríklad, ale fakt sa im podaril veľmi malý motor. Výkonové parametre sa hýbu okolo toho, čo ja považujem za ideál na motorku, takže máme tu 105 koní a 86 Nm. Ja vždy hovorím, že okolo ten pomer 100 na 100 a niečo, čo sa mu približuje, je úplne ideálne. Dôležité je, že tento Duke sa suchohmotnosťou dostal pod 170 kg. Podotýkam, že ešte treba zarátať 14 litrovú nádrž, takže plne natankovaný, určite hravo pod 200. Toto sú teda základné parametre, čo sa týka novej pohonnej jednotky. Inak typický charakteristický dizajn KTM Duke, keď pôjdeme od predku, tak typická maska od najmenšieho Duke až po Super Duke, všetky dneska majú tento zjav a toto predné svetlo. Plné ledky, ledkové denné svietenie, ledkové smerovky. Nájdeme tu plne farebný displej. Samozrejme ledky aj vzadu, podvozok, čo iné ako VP, v tomto prípade 43 priemer a vidlica je nenastaviteľná, čo môže byť trochu škoda. Vieme veľmi dobre, že aj 690 v základnej verzii mala už posledná generácia nenastaviteľnú vidlicu. Vzadu samozrejme napriamo tlmič od VP. S tým podvozkom je to tak, všetci to dobre vieme, viete to vy a vedia to žiaľ Bohu aj výrobcovia, že aj keď ľudia majú ten nastaviteľný podvozok na motorke, tak veľmi malé percento, doslova takmer nikto s tým nelaboruje a to nastavenie nemení, takže výrobcovia sa posúvajú tým smerom, že snažia ľuďom dodať motorku, ktorá je nejako optimálne z výroby nastavená, nemôžem povedať, že úplne zle. A to nastavenie a ten nastaviteľný podvozok potom dávajú do nejakých vyšších modelov alebo do R-kových modelov. Takto to KTM spravila aj v prípade tejto 790-ky. Toľko asi základné informácie o tomto modeli a keď sa tu trošku stíši okolitý hluk, tak vám poviem aj niečo o tom, ako 790-ka jazdí. KTM Duke je synonymom športového naháča u značky KTM už dlhé roky. Oni presne vedia, čo robia a akým spôsobom to robia. 790 je najnovším teda prírastkom do tejto rodiny. Počnúť menšími 125-kami, potom jednovalcom 690 a na vrchole je Super Duke 1290.
No a 790-ka prišla preto, aby ponúkla niečo, niečo medzi tým. Myslím, že sa to hodne, hodne podarilo. Môžeme si ju aj naštartovať na chvíľku. Motor má istý aj mechanický prejav, podobne ako jednoválec. A veľmi ochotne a rýchlo sa derie do otáčok. To, čo počujeme, ten zvuk ide zo sériového výfuku. Takže, keď si KTM mali asi najviac práce na novom motore, zvyšok ďuka si myslím, že majú už vymakaný za tie roky, pretože keď som na ňu nasadol, hneď som sa cítil ako doma. Všetko je tak, ako si pamätám zo 690-ky alebo zo Super Duke. Samozrejme, trochu v inom prevedení, v iných rozmeroch. Motor, priam ideálny výkon oproti jednovalcu, ochotnejší jazdiť aj v nízkych a stredných otáčkach, čiže nejaký ten prejazd cez mesto a tak. Je príjemnejší, zároveň je točivejší a ten výkon je 105 koní, takže určite väčšia porcia zábavy. A treba povedať, že ten prirastok hmotnosti oproti jednovalcu nie je až taký veľký. Možno 15-20 kg podľa toho, či máš plnú prázdnu nádrž a tak ďalej. Takže nie je to až tak na mile vzdialené od jednovalcovej 690-ky a máš dva valce a s väčším výkonom. Čo sa mi teda rozhodne páčilo, bol tento športový posed. Všetko je postavené tak, aby sa človek hodne hýbal. Sedadlo je síce tvrdé, má ostrú hranu, ale to, pokiaľ jazdíš športovo, ťa vôbec nesere, pretože ty neustále meníš polohu, presúvaš sa, vysadaš do zákrut a v tomto prípade to nevedí. Samozrejme, pri nejakom dlhšom presune, nudnom, to sedadlo nie je zrovna z najpohodlnejších. Zvyšok, parádne brzdy, dvojkotúč, radiálna pumpa, perfektne funguje, ovládanie jedným prstom, bezproblémové. Tiež nájdeme tu pre KTM nezvyčajnú lankovú spojku. Ja to nejako neriešim, spojka sa ovláda ľahko a tým je to pre mňa vybavené. Není pre mňa až tak dôležité, či je hydraulická alebo lanková. Podľa mňa zbytočne riešiť, veci buď fungujú alebo nefungujú. Elektronické balíky, toto KTM ovládanie, keď prišlo s tým štvorsmerovým ovládačom, nebol som úplne až tak jeho fanúšikom, ale čo je dobré, čo potom priniesli, je, že tieto tlačítka šipku hore a dole si vieš nastaviť svoje favority a je dobré napríklad na šipku hore, tu mám nastavené prepínanie režimov a šipkou dole mám taký trip. Napríklad za dnešný deň môžeme si pozrieť spotrebu 5,1, čo je naozaj vynikajúci údaj na tento motor. Môžem spomenúť, že Duke má aj takzvaný track režim, takže na okruh, keď si to dáte do track režimu, sa zmení aj vzhľad tej obrazovky a dajú sa tu, má to aj launch control, dá sa antivíly zapínať, vypínať a dá sa nastaviť, aký má byť odozva na pridanie plynu. V tom track režime aj tá prístrojovka funguje inak, preuspadajú sa to veci a okrem, nevidíš tam tie typické veci, že tríba, spotrebu a podobne, ale máš tu v track režime ten launch control, antivilly control a tieto nastavenia, aby si to mal viac menej po ruke. Z toho track režimu potom treba vyskočiť. Vieš si túto vec vlastne teda doladiť na okruhu a povypínať si tie systémy a dokáže sa s tou motorkou dobre povoziť. Toto je, si myslím, že veľmi dobre vymyslené. Obutie 17 kolesa vzadu 180, takže poctivé dospelácké obutie so širokým spektrom pneumatik, ktoré na to môžeš dať. V sérii KTM dodáva tieto Maxxisy, sú to však Sport Touring gumy. Nie som si celkom istý, či na Duke pasujú. Boli na nich nejaké sťažnosti. Možno na športovú turistickú motorku sú akože fajn, ale Duke dokáže jazdiť naozaj dobre, ostro a ja si myslím, že si zaslúži potom tam nejaké lepšie športové gumy. A to sú asi také jediné dve veci, ktoré by som tejto motorke vytkol. Sú teda použité pneumatiky, ktoré si vymeníš za aké chceš a to, že teda ten podvozok nie je nastaviteľný. Ale to som hovoril asi, že prečo je to tam tak. O chvíľku tu máme výstavy a uvidíme sami, že či príde Duke aj v R-kovej verzii, tak ako to bývalo zvykom v minulosti, kde boli podvozkové komponenty lepšie, plne nastaviteľné, možno nejaké lepšie brzdy alebo tak.
Nemyslím si, že brzdy teda iné potrebuje, ale zvyčajne tá R-ková verzia ich má. Za mňa vysoko zábavné jazdenie presne vystihuje charaktery Duke'a. Jednoduché okolo silného motora postavené, ten základ, čo potrebuješ na to, aby si sa dobre zabavil. Ak ti jednoválec nesedel a zdal sa ti možno slabý a zase Super Duke zbytočne silný a prekoňovaný, tak toto môže byť odpoveď. Ja sa však nesmierne teším aj na Adventure verziu okolo tohto motora, ktorá verím, že za mesiac bude oficiálne predstavená a verím, že čoskoro si ju aj vyskúšam, pretože ten motor je podľa mňa famózny, živý, ochotný, športový, točivý a aj v tom Adventure si myslím, že to bude veľká, veľká zábava. Ahojte, pozdravujem vás tuto zo srdca Záhoria, spomedzi záhoradských pieskov, kde dnes testujem a vozím sa na novej KTM 790 Duke. Tuto motorku sme vám predstavili už skôr a testovali sme ju už skôr tohto roku. Testovali ju kolega Peťo a mne sa neušla tá možnosť, tak využívam posledné jesenné dni, ktoré sú mimochodom nádherné, na to, aby som si túto motorku vyskúšal, pretože je to jedna z noviniek, na ktorú som sa nesmierne tešil. Prečo? Pretože ja som veľkým fanúšikom Duke'ov. Duke'y sú motorky, ktoré sú synonymom tých najlepších športových naháčov na trhu. Super Duke je totálna šupa a bomba. Potom máme malého Duke'a 690, malého, čo je najsilnejší jednoválec na trhu a neskutočne zábavná motorka. No a túto KTM siahala po novom motore, sadila na radový dvojválec, čo v histórii nemala, a postavila motorku, ktorá by mohla byť takým rozumným kompromisom medzi týmito dvomi. Čo sa mi teda páči, posed hneď som ako doma, či na 690, či na Super Duke, je to veľmi podobné. Toto je taká zlatá stredná cesta. Oproti jednovalcu tie vibrácie minimálne, ten záťah motora hladší, trochu lepší, rev z výfuku veľmi podobný a dojem z motorky z jazdenia je ako na jednovalci. Proste veľmi štihlá konštrukcia, štihlý motor, štihlá motorka v oblasti korlená a vynikajúco sa vysada. Podvozok tu KTM spravila takú vec ako pri 690-ke, že vidlice sú nenastaviteľné. Je to taký trochu trend. U tejto značky sme na to úplne v minulosti neboli zvyknutí. Dneska aj ona ide touto cestou. Proste títo výrobcovia vedia jednu dôležitú vec, ktorú viete aj vy. A to, že ľudia jednoducho tieto podvozky nenastavujú. Jednoducho, keď aj majú plne nastaviteľný podvozok, pokiaľ nie je elektronický, tak ho nenastavujú, nevedia to. A tým pádom sa tu dajú ušetriť nejaké peniaze použitím teda nenastaviteľného podvozku, ktorý vám z fabriky naladia tak, aby to proste fungovalo, a musím povedať, že to funguje rozhodne. Celko príjemná jazda za týmto autobusom, aspoň mám čas vám popri tom niečo porozprávať. Takže podvozok u mňa veľmi dobre nastavený, takto na Duke'a, na športovú jazdu, na jedného sa nie je čo riešiť. Máme tu tlmič riadenia, takže vidíte, niekedy sú také trochu nervózne tie reakcie, všetko je to tým, aká je tá motorka ľahká, aká je pomerne krátka aj rázvorom, čo je samozrejme výhodou v tom, ako sa derie do zákrut a ako sa dobre ovláda ten tlmič riadenia, na toto jednoducho dáva pozor. Motoricky som plne spokojný, pretože na túto hmotnosť, na túto motorku je ten výkon úplne že parádny, blíži sa, sú to tie v podstate ideálne hodnoty okolo 100 koní a 100 newtonov, čo viac želať. Brzdy bezproblémovo, bremba jedným prstom krásne sa ovládajú. Samozrejme nechýba ABS-ko, ktoré stráži tú vašu jazdu a nechýba ani trakčná kontrola. Prístrojový panel plne farebný, u KTM známy s týmto štvorsmerovým ovládačom. Máme ináč jesenný deň a vonku len 13 stupňov, takže žiadna veľká sláva, čo sa týka teploty asfaltu alebo tak.
Trošku bola kritika na tie pneumatiky Maxxis, napriek tej teplote a tomu, že majú čosi za sebou. Ja zatiaľ nemôžem sa na nich nejako výrazne ťažovať. Za mňa teda super vozenie, posledný na teplé dni tohto roka. Pozdravujem vás a už tradične sledujte nás naďalej, sledujte Motorrad, sledujte náš YouTube kanál, nezabudnite si tu na zakliknúť odber a pozrite si aj náš článok z testovania Super Duke'a ešte z mája, kedy sme jazdili aj na okruhu. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Avia.